What's up everybody, today I want to welcome you to another video. Today we will be playing Bed Wars with my great friend Astronix. First of all, I want to say that this is the intro, there isn't the proper intro. Yeah, I know, I'm sorry. Also, I will put some clips first that I recorded from previous games, and that's another thing, I'm not gonna show all the games because we lost a bunch of times. I'm just gonna show the funny moments, so enjoy the video. Však on nemá vôbec žiadny game sense, vieš čo? No, Astro, prosím, môžem ho? Prosím, ja ho chcem. Zabite Ja chcem všetkých. toho tu. Let's go! Yes, Come on, GG's, Mystery GG's. 2, let's go. GG's, GG's, come on. GG. Čo si povedal? Ja som jedného takto zhodil, kam on skočil presne do tej diery. Astro, druhý ide. Nie. Nie. Astro, však je one shot. Na Pika Network si inak vieš zničiť meč, kebyže do teba spam-klikujem, tak si ho normálne zničím. Mám taký menší pocit, že sa stále Dúfam, že to je niekto buď dobrý alebo zlý, len nech nemá fireball. Hej, vidím. To je slobríč, Braško, to je v pohode, Nejdi. Braško. On nemá fireballu, ale vieš kto má fireballu? Fireballu. Ja mám. Dal si ho? Chytol som, ale nezabil som ho. No. No. Gold berem, Braško, ja som na neču. Dobre, chlapec, kam si myslíš, že ideš? Máš tu celý gang. Stále sa ti tu chce chodiť. Stále sa ti tu chce ísť. Áno, typek normálne teraz uvidí dvoch speedbridgerov. No, fuck this. Ty kokos. Full combo. Nice, kámo. Oj. Tak akože to nie je, to pozri, saha. Toto ani nemá význam, Astro. Pozri sa, tu má ešte mu. Fuck it, kam ja mám normálne ešte, pozri saha. Chudák. Ja normálne teraz ľutujem, čo som mu Kam spravil. normálne, zakedy čo sa tu ty s ním biješ, ja som si stihol kúpiť pickaxe. Ako, už nám tam idú, takže... Hej, že sme GG. Nech ho tam. Okay. Kámo, ale ja som si absolútne nevšimol, že on tu je, kámo. On nám mohol dať backstab úplný, že kámo. Akože, ale on je debil jednoducho. Ja som ani nevedel, že je druhý a že akože týpek sa sám spapá. No, dobre. Čo robíš? Ty kokos. Kde si? Na našej baseке som. Ja tu poberiem goldy jak rádny žid. Idem na baseku. Zničilo, nie? Však áno. Kámo, to ako vadí, keď je to, že o pol bloka preč. To musí Akože- byť proste hneď vedľa toho. No vieš čo, asi hej. Tak to vyzerá. No to je chujovina, však ale... Budeme Dobre, na nie. bujovinu. Nie. Ako ste ma Ja- takto mohli zarezať? Čo to, Braňo? Ja som kľudný človek. Ja som A kľudný ja, človek. určite som nakľudný. Braško, no ne, ja som nakľudnejší. Dobre, správa rúžový bude veľmi dobrý. Baťa, aha, čo on má a ja nie. Či on má a ja mám a on nie. Aha. Čo rozpráva? Dobre, výborné. Dobre, vieš čo, ja to nebudem brať vážne, proste idem. Poď, poď. Ja nebudem, ale som ešte jeden aspoň. Čakám ťa. Kamo to ale u bielých sú jaké iné, one. Kamo, a to čo tam stáva Boje. v červený? Pozor! Pekne. Ešte. Opa, nemám boky. Poď, Braško. Ňani, počkaj, dám ti bloky. Máme čím im zničiť tie veci? Hej. Kamo, naň ma. Díky, ideš. Žijem tu. Dnes one, TNTčko, hodíme im to. Hej.
hľadaj čo my máme, čo oni nemajú. Máš aj pickaxe? Bo to nebude Ja stačiť. Dobre. Dropuj tam. Prečo nic sa nebeje? Môžem sa Dobre, zabijem sa. Sergej Stokura. How did you know? Nikdy sa to nesere. Mám 2 TNTčka, mám 1 fireball, mám Dve pickaxe. TNTčka, ty 2 TNTčka. Je to TNTčko, takže sú to 2 TNT. Tak ale kámo, to potom to TNTčko. To, takže tie TNTčka. Aha, biely som mŕtvy, no tak to potom nič, tak to idem inam. Kto je ešte živý? Dobre, mám aj... Žltí sú živí. Idem na žltých. Kámo, sú to žltí a jeden aqua, akože. Možno, možno. Mám bieleho, mám jedného bieleho. Typek je fucking ass. Čo ti dáva? Nenies. Mám ich posel. Dobre, poď. Mám ich posel. Dobre, kámo, bielý. Počkaj, kto ešte je? Tam je bielý. Už je to niekto? Už iba my máme postel. Bieleho. Bude Vin? Asi bude Vin, kámo. Nezaklikaj, Asi bude Vin. nezaklikaj. Proste ich už ideme iba vraždiť, kámo. Ja to zostavím na baseke pre istotu, keby Ne, náhodou. čo? Bielý je u seba. Na bielých je jeden. Mám bloky do prdele. Nie, počkaj. Napravo od teba. Pozor, shiftuj, alebo neviem. Poď. To, kámo, to... Poď. On mi dal Ja, nevadí. kombo. Oni proti sebe bojujú, kámo. To je Vin. To je Kámo, GG. toto je win. Ak Máme bielý Vin. vyhrá, Už je iba žltý. on je nám ide, kámo, idem na ňo. Je to šedý? Ja nie, to si ty. Však my sme šedí. Dobre, ale ako nebude asi taký... Good game, kámo! Ako nie, GG. Let's go, GG, tretí Kámo, víťazka, good game. let's fucking go. Let's fucking go. Ďakujem všetkým, thanks everyone for watching, normálne, thank you everyone. Thank you everyone for watching this Thank you. video.